Dobrý deň, sme Janošikovci, ja som Eva Janošiková, toto je môj muž Vladislav Janošik a toto je náš Tomáško. Narodil sa s detskou mozgovou obrnou, jeho problémy sa začali už počas tehotenstva, lebo je z dvojčiek. Už počas tehotenstva bolo následne zistené, že druhé dvojča bohužiaľ neprežilo, takže vedeli sme to už celý čas. No a s tým sa začalo aj Tomáškové problémy. Bol nejaké 2 dní s tým mŕtvým dvojčaťom v maternici. Keď sa narodil, tak bol nedokysličený a musel dostať aj transfúziu krvi. Asi mesiac ho nechali v inkubátore, napojeného na ventilácii, a potom sme boli preložení na oddelenie patologických novorodencov, kde sme ho učili papať. Bol stále sondovaný, dostával mliečko sondou priamo do žalúdka a na tomto oddelení nás naučili pekne papať z fľašky, nakoľko sa nám to nepodarilo spraviť tak ako zdravé bábätko, keď sa narodí, začne sa prisávať na matke na prsník, takže Tomáška sme museli takto naučiť aspoň fľaškou a mliečko som si odstriekávala a takto náhradným systémom sme mu to dávali, aby mal aspoň ten základ, ktorý treba mať pre detičky. Ešte tam nás naučili na tomto oddelení cvičiť Vojtovú metódu a odtedy sme začali cvičiť Vojtovú až do jeho 6 rokov. Potom sme prešli na Bobat koncept, ktorý cvičíme doteraz, plus ešte nejaké cvičenia, ktoré máme už len také kondičné, naťahovacie. Tomáškovi vlastne diagnostikovali detskú mozgovú obrnu. No, majú kombinovanú spastickú kvadruparézu. Je veľmi šikovný. Keď mal 3 ročky, sa mu narodila sestra, máme Kristinku, teraz má 4 roky. Veľmi ho začala ťahať, keď sa začala ona pláziť a štvorkovať. Tomáško po nej začal opakovať všetky pohyby. Takže teraz sme na úrovni toho plázenia. O rok neskôr sa nám narodil zase Jakubko. Ten čiastočne začal Tomáška ťahať, lebo si opakoval tie isté pohyby po Kristinke. No a stále sa za nimi ťahá, stále keď vidí, že niekam odbehnú do detskej izby sa hrať, tak on beží za nimi, plází sa teda za nimi a pýta sa do spoločnosti s deťmi. Je veľmi vnímavý, veľmi čulý a som rada, že sme mali tieto 2 mladšie deti, na ktoré Tomáško dobre reaguje. A preto sme ho prihlásili aj do špeciálnej materskej škôlky, odkiaľ hneď nastúpil aj do školy. Teraz navštevuje 2. ročník špeciálnej základnej školy v Žiline na ulici Jana Vojtašaka. A myslím, že celkom dobre napredujeme na to, aký má on postih. Vlastne má 7 rôčkov a ešte nedokáže plynule rozprávať, ani sám sedieť, stále len ležiaci. Takže už sa učíme rozumieť mu, komunikovať s ním. Tak najviac mu rozumiem asi ja ako jeho matka, pretože som stále s ním. Ale trvalo mu 6 rokov, kým povedal prvýkrát maminka. Že to bol úžasný pocit. Potrebujeme rehabilitovať aj v centrách, ktoré sú na to špecializované. Takže a tie sú dosť finančne náročné, tak preto spolupracujeme, preto sme oslovili o pomoc neinvestičný fond Eurodeťom. A boli by sme teda vďační, keby každý, kto môže a kto má snahu sa venovať takýmto deťom a pomáhať im, keby nám mohol pomôcť, ako sa dá, uskutočňovať naše predstavy formou rehabilitácie Tomáškovi. No a za každú maličkú pomoc, za každú snahu ďakujeme všetkým, ktorí pomôžu. Ďakujeme.